Lístky na duel sa začali míňať bezprostredne po záverečnom hvizde úvodného zápasu na viedenskom štadióne Ernsta Happela. 48 hodín pred výkopom odvety to vyzerá, že po vstupenkách sa len tak zaprášilo. V podstate 2 dní pred zápasom, to znamená v útorok, už môžeme podať a ohlásiť informáciu, že štadión na zápas s Austriou bude určite vypredaný. Tešíme sa na fantastickú atmosféru, treba však povedať, že tá kapacita nebude maximálna, to znamená niekde okolo 19 000, ale z hľadiska teda bezpečnosti je ponížená niekde nad 16 000. V zápase Spartaka proti Austrii bude k dispozícii po prvýkrát aj rozšírená kapacita sektorov 8 a 9, ktoré sa nachádzajú hneď vedľa VIP zóny. Kapacita VIP priestorov bola 1400 miest, pričom vlastne sme to nikdy nevedeli naplniť a využiť, takže na základe majiteľov sme sa rozhodli, podnetu od majiteľov sme sa rozhodli znížiť sektor VIP o 450 miest na nejakých 950 a rozšíriť kategóriu lístkov 1. Do Trnavy sa podľa odhadov chystá približne 500 fanúšikov Austrie. Všetci obyvatelia musia rátať s obmedzenou dopravou na Kolárovej a Športovej ulici. Výnimkou nebudú ani ďalšie bezpečnostné opatrenia. Tak polícia požiadala mesto Trnava o zákaz predaja všetkých alkoholických nápojov. Poprosím všetkých divákov, ktorí sa tešia na tento zápas, aby sa dostavili na štadión skôr, čiže výkop bude o 18:30, tak ich poprosím minimálne tú hodinu predtým na základe tých pyrotechnických prehliadok a osobných prehliadok sa to celé zdrží, aby stihli začiatok zápasu. Marek Žolnaj, Spartak TV.